Pozdravujem, priatelia. Tak toto dobrodružstvo sa malo začať v Maďarsku, v Hungariospa, v jednom z najväčších európskych termálnych kúpeľov. No ale keďže počasie si to s nami trošičku vymyslelo ináč, tak sme sa rozhodli zmeniť lokalitu a ako vidíte, nachádzam sa vo Vysokých Tatrách pri hoteli Patria, kde strávim týždeň, no nejakých 5 dní. Čo vás čaká v tomto videu, tak pozrieme si hotel Patria, urobíme si recenziu, pozrieme si hotelové raňajky, izbu, pozrieme si hotelové wellness, no samozrejme Štrbské pleso, takisto zobral som si lyže, takže pôjdeme sa pozrieť na solisko, urobíme si recenziu lyžiarskeho strediska. Takisto v rámci pobytu budeme chodiť a skúšať miestne gastro v rámci Popradu a Vysokých Tatier, takže teším sa na to, dúfam, že sa vám bude video páčiť. Pokiaľ ešte nemáte, dajte odber a like. Hotel bol postavený ukážkou modernej neskorej architektúry a je postavený do takého špecifického tvaru, mal predstavovať horský masív. Hotel Patria má jeden z najväčších wellnessov v Tatrách, takže tu nájdu vyžite ľudia na oddych, rodiny s deťmi, ale dosť často sa využíva, keďže má dosť veľké priestory konferenčných sál, tak sa využíva na rôzne eventy firemné. Je veľmi často využívaný, veľmi často plný. Má 150 izieb, zhruba 300 lôžok, takže je tu živo, je tu ruch, stále tu sa niečo deje. Jedným z najväčších benefitov hotela sú výhľady, či na Štrbské pleso, alebo na opačnú stranu na Štity. Je to najčastejšie fotografovaný hotel v Tatrách na vyobrazeniach rôznych. Takže tu sú pohľady a výhľady od hotela Patria rovno na Štrbské pleso. Hotel je štvorhviezdičkový, prevažne pre solventnejšiu klientelu. Tu sú ešte časti vonkajšieho fitness. Tu je taká oddychová miestnosť, vnútri sa kúri v krbe s terasou a s výhľadom. To je tá vonkajšia časť. A popri tom, čo sa týka hotelu Patria, tak postavený bol v roku 1976. Vstup do hotela. Veľkolepé priestory, lobby hotela Patria. S miestnym barom a výbornými koláčmi. No a tu je potom reštaurácia lobby. A ešte takéto miesta. Pekné. A za nádherné priestory. Tu máme vstup do našej izby. A ako prvú, kým sme ešte nezabývaní, si pozrieme našu izbu. To je takýto vstupná chodbička. Hneď máme kúpeľňu. Svetlo, sprchovací kút. Je to štvorhviezdičkový hotel. Tu máme fén, nejaké poháriky, toaleta. Taký zaujímavý zvláštny koberec. To je pomerne dosť odkladacích priestorov. Pozrieme. Tak toto sú vešiakové policové. Tu sú ďalšie police. Je to trezor. Trezor je pripevnený. Takže takto záber ešte na chodbu. No a tu už máme samotnú izbu. Mladý si už obsadil posteľ. Malo to byť pristelka, ale vyzerá to byť úplne plnohodnotná posteľ. Plus dvojložko, manželská posteľ. Priestory pri posteli. Osvetlenie. No a televízor. Takto pracovný stôl. Ukáž ešte raz. Aha, tak toto je také zaujímavé riešenie. No a ešte som si tu všimol, že tu je chladnička s barom. Ale ceník som ešte nevidel. Sú tu nejaké alko, nealko. A ceník máme. Máme tu minibar Prosecco 7 €, víno biele 8,50 €, víno červené 8,50 €, pivo 12 4,90 €, minerálna voda 3,50 €, juice 3,50 €, Coca-Cola 3,10 €. Takže to je čo sa týka minibaru. No ešte aby som nezabudol, tak internet som nameral 189 megabitov dole a 65 megabitov hore. A televízor je tu chytrý, Netflix sa tu dá pustiť aj ostatné aplikácie YouTube.
Ešte je to izba s balkónom. Sme na prvom poschodí. Výhľad na Štrbské pleso a oproti hotel Kempinski. Krásne dobré ráno, priatelia. S výhľadom na Štrbské pleso a hotel Kempinski z hotela Patria. Tak idem cestou na raňajky a detský kutík. Nie sú tu žiadne deti, tak som sa rozhodol, že to rýchlo natočím. Keď to boli decka, tak som to samozrejme nechcel točiť. Že takýto parádny veľký detský kutík v hoteli Patria. Aj tu pekne upratané. Takže tu ktorékoľvek hodinu človek príde, tak sú tu stále nejakí ľudia, tak to zoberiem tak z kraja, to sa mi bude dať natočiť. No, zelenina, pomazánky, vajíčka, rôzne antipasty a šalaty. No tu máme ovocie, vyfiletované. No a tu ďalej je med, džemy, cerelie. A toto je ten salamový pulčík a syrový. Majú rôzne druhy mliek. To je kávovar. No a výber čajov docela solidný. A takýto zaujímavý dávkovač na liacu vodu. Potom je to klasická voda. To sú tie namiešavačce džusov. No a tu je ďalší ešte kávovar. Takýto veľký. Tu budú zrejme nejaké jogurtiky s ovocím, syry, masielka. No a prejdem hneď ku pečivu. Pečivo. Ináč výborné chrumkové čerstvé. Je tu aj bezlepkové pečivo, bezlepkový koláč. No a čerstvé, výborné croissanty. No a koláče, takisto boli tu aj jablkové koláče, teraz je tu babovka. Tak s takýmto výhľadom raňajkujeme. Moje prvé koliečko, obalovaný chlebík, fazula, praženica a toto bude asi nejaké vajíčko na spôsob mafiny. Tá vajíčková mafina, to je také zaujímavé, nadýchané. Dobrý nápad. A praženica to je taká jemná krémová, výborná, možno ako nejaká na mafielku robená. No a fazole to by mala byť taká klasika overená. No a obalovaný chlebík, ja si ho zoberiem príborom. Vyzerá výborne. No výborne aj chutí. Nabral som si čapovaný džus z toho stroja. Aj to také, že najprv koncentrát, potom to zalieva vodu. A úplne to dalo taký plný pohár, takže zatiaľ som si zobral tento, nebudem tu dávať ďalšie, lebo by som s tým asi plýtval. No je taký klasický džus z koncentrátu. Tak toto je moje druhé koliečko. Taký oštepok, dve klobasky a takýto rožok. Vyskúšame. Som úplne rozbitý. Tak oštepok s tými brusinkami vyskúšame. Je perfektné. Toto je tá nemecká parka, len teraz neviem prísť na meno. Chutí výborne. A potom ešte takáto. Tá je oveľa lepšia, výborná. A tu mám tretie koliečko croissant. Ten vyzerá byť, že je plnený syrom asi. A jablkový koláč kúsok na skúšanie. No tak teraz bude otázka pravdy. No. Je to čistý maslový croissant. No, je výborný. Domáci pečený tu. Jablkový koláč.
Tak ten je určite robený tu. Výborné. No a ďalšie kolečko mám trošku zdravé ovocie. Mám tu kiwi, ananás a 2 druhy melónov a dvojité espresso som si dal, tak uvidíme, aké bude, vyskúšame. Najprv tú kávu. No. No, výrazne horká. Melón je výborný. Sladučky. Fajne takéto pripravené, vyfiletované ovocie. Len jesť. Kiwi je fajné. No a ešte tu mám ananás. Manželka sa rehoce, lebo že je vynimočne kyslý. To sa potvrdilo. Ananás je kyslý. Ananás nejedzte. Ešte čo sa týka prehliadky izby, na doplnenie, chyba tu rýchlovarná konvica, z môjho pohľadu nedá sa tu si zaliať čaj, takisto tu nie je kávovar. No a čo sa týka regulácie teploty, tak nevidím tu žiadne preruchy na klimatizáciu. Radiátor je taký v podstate, že nemá žiadnu reguláciu, nič. Pravdepodobne to bude možno nejako riadené všetko z recepcie. V noci mi bolo trochu teplo, madrac je taký tvrdší, takže akože dobré, akurát ma bolelo celé telo, ale neviem teda, či to bolo zrovna tým. Čo sa týka sprchy, tak prúd je tu silný, takže v podstate ešte takéto detaily ohľadom izby. No a čo sa týka ešte tých služieb, majú tu hotelový skibus, ktorý nechodí podľa žiadneho poriadku, ale keď ho jednoducho potrebujete, tak si ho zavoláte a on vás zavezie alebo dovezie. Takže toto sa mi veľmi páči, je to veľmi komfortné. Auta tu jazdia, čo som videl, minimálne 2 a také dodávky, myslím 8 alebo 9 miestne. Takže toto je úplne komfortné z tohto pohľadu. Vstup do hotelového wellness. Je priestor na masáže, recepcia wellnessu. Tu sa potom odozdávajú, respektíve dávajú pláchty, utieraky. Ráno som bol plávať, bolo tu pomerne dosť hostí, na moje prekvapenie. Lebo tie ranné plávania nevždy tomu hostia tak holdujú. Takýto krásny plavecký bazén, niekto tu nie je, tak ho môžeme natočiť. Detský kutík, alebo teda to detské brozgalisko. A potom senka v týchto priestoroch je wellness, ale to je zatvorené. Momentálne sa tam nedostanem a skúsim tu prísť o 3:00, ak by tu neboli žiadne ľudia, že by som natočil, ináč takto wellness je úplne excelentné. Wellness ma úplne prekvapilo, okrem toho, že tam je množstvo saún v oddychových priestoroch, tak dá sa vyjsť aj von. A vo vonkajšej časti sú také domčeky, ktorých sú reálne sauny a je tam aj vonkajší ochlazovací bazén. A teraz, keď je zima, tak to má osobité čaro. Takže pokúsim sa po obede prísť medzi prvými a skúsiť urobiť zo pár záberov. Takže ešte jeden pohľad na obrovský hotelový bazén. Tu je pri kongresovej sále také občerstvovací priestor. Kongresová sala. A toto logo hotela Patria, Štrbské pleso. No a kongresová sála bola odomknutá, tak som si dovolil vojsť a natočiť ten priestor. Solidná hala, veľká. Dokonca tam je ešte aj prepojovacie rozkladacie dvere. To sa skúsim pozrieť z druhej strany, neviem, kde to vedie. To je hotelové parkovisko. Hotel je ako linky plný. Je obdobie prázdnin, tak nie sa čomu čudovať. Sú jarné prázdniny pre Žilinský kraj, respektíve stredné Slovensko. Je tu ruch, ale je to tu fajn.
Začnem hotelovou garážou v podzemí hotela alebo v súterajných priestoroch. Tam čakajú lyžiari, skibus príde, zoberie, odvezie na svah, dovezie. Skibus tu funguje už je tu. Skibus funguje na telefonát, na zavolanie, takže je to úplne pohodlné pre lyžiarov. Si krásne lyžiari ponakladajú lyže, posadajú a hotelový skibus ich vyvezie. A tu je ešte druhé auto. Zrejme asi podľa počtu lyžiarov chodí jedno alebo dva auta. Takže toto je hotelová garáž. Takže tu sú priestory lyžiarne, pomerne rozsiahlé, s takými skrinkami na zámok, pozabezpečované, ale v podstate dopadli sme tak, že my sme tu prišli v pondelok po obede alebo podvečer a žiadna skrinka nebola voľná. Bohužiaľ, všetky boli obsadené, takže kapacitne to nestačí. No a my sme zložení senka v kúte, no ale tak nepredpokladám, že by tu niekto niečo mohol zobrať. Takže máme tu senka pod radiátorom, lyže, výbavu. No a pozerám, že zatiaľ tu stále žiadna skrinka nie je voľná, ale nevadí. To je také posedenie na prezutie sa do lyžiarok. Tu sú aj toalety dolu. Tu vlastne tie súterajné priestory so vstupom do tej garáže, takže stále sme tu. No a tu je ešte potom aj požičovňa a servis. Tak to vyzerá. No, tu je v tých garáži, jak sme išli. Tuto je ešte taká staršia časť hotela. To je také výťahy z roku 1974, ak sa nemýlim. Samozrejme sú to aj nové moderné výťahy. A čo tu je? Tu je nejaké zázemie. Nejaké zázemie hotelové. Takže takto zatiaľ. Tu sa mi ešte podarilo vniknúť do loveckého salónika. Pre obraz, ako toto vyzerá. Ako naozaj tých priestoroch na rôzne účely je tu hodne. Veľmi pekný hotel. Veľmi profesionálne postavený. Čo sa týka personálu, vybavenia, je to vysoká úroveň. Aspoň teda z môjho pohľadu. Dokonca slúži na duálne vzdelávanie pre hotelovú akadémiu v Smokovci. Takže sú to aj študenti, nová generácia sa tu pripravuje. Či za čašníkov, alebo kuchárov, alebo aj celkovo pripravujú žiakov do manažmentu. Tak dorazili sme na Popradské pleso, horský hotel Popradské pleso, kde sa môžete občerstviť. No a toto sú chvíle, ktoré stoja za to, keď však človek podujeme na takú strastiplnú túru v zimnom období, samozrejme cez chodníky, ktoré sú otvorené. My sme neriskovali. Na takéto krásne počasie nám vyšlo. Majlatová chata, polievky okolo 5,85-60. No a jedla sú to okolo 10,80, 12,50. Takže toto je taký vonkajší bufet. A potom sa sedí ešte vnútri. Samozrejme vnútri je pomerne plno, lebo však turistov do Tatier chodí stále hodne. Majlatová chata. A hneď vedľa hotel Popradské pleso. Tam je klasický systém na tacky a jedlá sú tam klasicky hotové, v podobných cenách ako tu. Takže po nejaké náročnejšie túre sú možnosti sa tu občerstviť. A na toto sa nemôžem vynadívať. Majestátnosť tých hor. Je to úžasné. Chata, hotel Popradské pleso je takýto štýl. Tacka do ruky a jedla si zobrať so sebou. Sme po túre, docela unavení na Popradskom plese a teraz sme sa zastavili v reštaurácii v lobby. Hotely patria a ideme si tu niečo zobnúť. No tak z výberu je tu docela solidný výber ako predjedla. Je tu tatarak z lososa, hovädzí, tatarský biftek,
6,50, 15,50. Polievky tu majú dve, hydinový vývar a hubová, sladko-kyslá. Tak tu si idem dať za nejakých 6,50, vývar to majú za 4,50. No a potom tu majú taký solidný jedálny listok z rôznych jedál rôznej kuchyne. Majú tu nejaké cestoviny, risotá a ryby, losos, cenovo okolo 10,90, 15,90. Bravčová panenka, jelený guláš 18 €, vypražaný telací rezen za 21,50. Toto menu bude zložené, počítam, od šéfkuchára Páleníka, on sa tu stará o všetko, či o obedové menu, večere, ale aj tento jedálny listok. Je to nejaký burger za 18 €, šalaty, cezar, miešaný salát, listový šalát. Detské jedlá, špagety, paradajková omáčka, struhaný syr za 7 € a vypražaný kurací rezník v panko, struhanke, zemiakové hranulky, tatarská omáčka. Toto sme tu už mali, teda Sinator, a ono to bolo také dobré, že ako strašne dobre to bolo. By som si to dala ja ako hlavné jedlo. Majú tu v ponuke aj pizzu, margarita 12 €, gazdovská prosciutto. My sme mali tú pikantnú salamovú za 14,50, tá bola vynikajúca. Majú tu aj nejaké dezerty a palacinky po 6,50, 7,50. Palacinka s lekvárom, s nutellou, takže ako výber docela solidný. Samozrejme potom nejaké alkoholické nápoje, nealkoholické nápoje, destiláty. Pivo tu majú Plzeň a Erb, to je Banskobystrický pivovar. No a pivári Plzeň Čapovaná 4,20 politrová a Erb 10 Čapovaný 4,20. No tak polievočka je tu, hubová. To bola sladko-kyslá, že? No a pivečko to muselo byť, plzeňské, po tom výkone dnešnom. Takže vyskúšame polievku. No, takže pozrieme to. Tak akože hrybov je tu hodne. Takže uvidíme. Úžasná, vyvážená chuť. Perfektná, som rád, že som si ju dal. Podľa chuti vidíš, že tu veľmi dobrý šéfkuchár. To je dobrý, výborný šéfkuchár. Super. Ešte som chcel takto ukázať, že tá polievka je hustá. Plná rybov, zemiačikov, chuť je taká vyvážená, sladko-kyslá. Takže super. Tak René junior si objednal pizzu, šunkovú s kukuricou, tak mozzarellou, hej? Tak mozzarellou, tak ideme aj tu zdegustovať. Ináč akože takto mu chutí. Chutí, René? Hej, no a podelil sa aj s nami, takže môžeme zdegustovať aj my. Cesto je tenučké, ingrediencie je tam hodne. Nepíšu tu, ani sa nehrajú na nič, že čo to je, že aký typ pice, ale vyzerá to dobre, takže pizza je výborná, no ale včera, čo sme mali tú pikantnú, alebo predčerom, salamová pikantná, tak tá bola topková, lebo naozaj pálila a bola perfektná. No to je taká detská, ale tiež výborná. No a náš dnešný taký mini obed zakončujeme dezertom. Ja som si dal čokoládový mousse, alebo čokoládové mousse a espresso a manželka si dala jahodový cheesecake. Takže dúfam, že nám to bude chutiť. To som zvedavý, že teda, čo tam bude vnútri. Aha, také zaujímavé. Vnútri je niečo s niečím, tak to treba vyskúšať, že čo to vlastne je. To je tá marakua, vlastne hej, to je čokoládové mousse s marakuvou a tá marakua tam je tak výrazná, že by som povedal, že to ani nie je čokoládové. Ešte urobíme záber priamo na to, že keď som to takto oddelil, tak je to také, že akože, skôr by som povedal mousse marakuvové, ale chuťovo je to výborné. No tak nám dovolili si urobiť zábery wellness centra tesne pred otvorením, takže ideme sa tam pozrieť a skúsim urobiť zo pár nejakých zaujímavých záberov. No tak sme tu, v tých priestoroch sa to za chvíľku zaplní ľuďmi. Tak tu je taká hlavná časť. Centrálna kúpať sa s takou burlivou vodou a s výrivkami.
Potom tu je bar. Toto posedenie je úplne úžasné s výhľadom. Toto je ináč zaujímavé. Oproti je takisto posedenie. Tam je sauna v tom domčeku a tam vzadu je ochladzovací bazén. Takže tu sa dá vychádzať aj von a robiť si wellness aj vonku. Ja tu rýchlo prebehnem. Takže tu je tepidárium. To je taká oddychová miestnosť, kde sú vyhriaté sedačky. Potom tu máme sanárium, aromaterapia teplná. To je trošičku tma, tak tu je vykúrené 60 stupňov. Tu sú rímsky parný kúpeľ. To je taká zaujímavá sauna. Potom tu sú prívalová sprcha. Takže tu je taká tá sprcha, senka ešte infrasauna. Je to tu veľmi veľké, je tu strašne veľa tých možností. Tu je sprcha, tropický dážď, letný dážď, ľadový. No a tu je klasická sprcha. Senka je knajpov kúpeľ. Tuto je ešte solný parný kúpeľ. Klasický. No a senka som zabudol ešte eukalyptový parný kúpeľ. No a teraz ešte prejdem, tu sú sprchy. No tuto máme vstup od 16 rokov. Tam mohli ísť aj deti. Tuto je taká bystrina, tu tak bublinkuje. Tu sú nejaké oddychové lehatka. Tu sú ešte bylinné sanárium. Tu sú ďalšie. Tu je sanárium. Tu je fínska sauna. A tuto ešte pozerám oproti ten zrub. To je fínska sauna, vedľa to je taká menšia sauna a tuto za tými vratkami je ochladzovací bazén. Takže to je tu veľmi zaujímavé z tohto pohľadu. Tuto hore schodami sú tu ešte zasa oddychové lehatka. Tuto je výrivka. Akože ten wellness, tu ďalšie lehatka oddychové, samozrejme s výhľadmi na tatranskú prírodu. Ten wellness tu nemá vôbec chybu, toto je tu naozaj na obrovskej úrovni. No a tuto ešte je horský dážď, to je tiež taká ochladzovacia sprcha. A senka je posledný vodopád, klasické vedierko ochladzovacie, to som včera využíval na ochladenie, keď som prišiel z tej fínskej vonkajšej sauny, pretože do toho ochladzovacieho vonkajšieho bazéna na to som nemal, aby som tam vkročil. A tu ešte pri vstupe do tej zóny nad 16 rokov je tu takto miesto na plavky a plus tu je občerstvovací kutík, kde je čistá voda plus sladená voda, poháre, dokonca ovocie na zahryznutie, takže zabezpečené všetko. Na bare ponúkajú alko, nealko a takisto aj čapované pivo. A tu už je recepcia wellnessová pripravená, priehradky naplnené plachtami a ručníkmi. Akurát za pár minút 3 a hostia sa môžu wellnessovať. Tak naše čakanie na autobus, na skibus konkrétne, ideme polyžovať dneska. Takže sme na Medvedej kope, odraz jazdovka nás čaká s Renkom a pohľad na Solisko. Máme prvú pauzu lyžiarsku, ideme dať nejakú kofolu, možno nejaké pivo v reštaurácii, ktorá je priamo v stredisku. Je tu taký klasický tackový systém, tak ako to býva, chutné jedlá navarené, plus senka majú nejaké nápoje, čaurené. No tak sme si dali občerstvenie menšie, ja som si dal plzničku, Renko kofolku a dáme si pauzu. A René sa pokusil ísť na červenú zjazdovku, prv ako by sme išli hore pod Solisko a tá červená mu moc neurobila dobre, tak hore nepôjdeme, budeme lyžovať len po modrej, lebo už to bolo pre neho trápenie. Zdegustujeme Plzeň na lyžarskom stredisku. Dobrá, horka.
Zatiaľ si nahráme nejaké informácie o ski areálu Štrbské pleso. Tak nadmorská výška je 1355 až 1840 metrov, prevýšenie je zhruba 485 metrov. Je tu 9 zjazdoviek, celková dĺžka je to nejakých 8,3 km. Modré trate je 3,6 km, červené trate je 4,2 km, čierne trate je 0,5 km. Najdlhšia zjazdovka má 2,3 km, takže je to tu naozaj, to vyžitie je tu dobré. Čakacie doby sú nejaké není dlhé, radovo buď 0 alebo pár minút, rozloží sa to po celom tom kopci. Sú tu, z dole ide hlavná lanovka, ktorá ide až pod schodisko, sedačková, to je taká staršia štvorsedačka, ale potom je tu ešte nová 8-miestna sedačka, ktorá je už vyhrievaná s plexiskom na zakrytie a tá ide na Medvediu kopu a odtiaľ sa potom dá zbehnúť na lanovku. Odtiaľ sa dá zbehnúť na lanovku Furkotka. Aj v podstate tam aj tá jedna z tých lyžiarských zjazdoviek. No a keď to tak zhrniem, tak sedačkové lanovky sú tu 3, lyžiarske vleky 4, prepravná kapacita je tu nejakých 7000 osôb za hodinu, čož ako pomerne hodne rýchlo. Hlavná lanovka na schodisko je štvorsedačka, ako som už hovoril, doba jazdy je zhruba 7 minút. Takže lyžiarske stredisko na Štrbskom plese ponúka prevažne modré a červené trate, čo ho robí ideálnym pre rekreačných lyžiarov, rodiny s deťmi, čož je aj môj príklad. Momentálne lyžujeme so synom. Myslím si, že je to tu fajn. Skúsenejší jazdci tu nájdu aj náročnejšie úseky, ale stredisko je orientované skôr na také pohodové lyžovanie. A sú tu ináč nádherné výhľady na Tatranskú panorámu. Tu je štvorsedačka pod schodisko, tu je reštaurácia, kde sme boli pred chvíľočkou, tu je ďalšia reštaurácia a toto je nová lanovka na Medvediu kopu, ktorú chodievame a modrou sa spúšťame dolu. No tak sme sa stavili na obed, šošovicová a Rajna si dal kapustovú, prehrabnite lyžičkou do toho, zo spodu naber, čo tam je všetko. Je tam všetko, klobáska, zemiaky, chutí. No, super. No a plznička samozrejme k tomu, chlebík. Presúvame sa zo svahu, tu nás niekde čaká mamina, ideme na langošičky. Dúfam, že ich pečú. Ale ja nevidím mu. Mamina tam máva ako na 1. mája a langoše vyzerajú, že budú. Takže po chvíľke čakania máme langošišky, džemové, nutelové a medovinu. Áno. Staroslovenskú medovinu, ideme to ochutnať. A je to nejaké horúce? Á, to je horúce. Chvíľočku. No, ideme vyskúšať langošičku. Iba keď to chytíš do ruky, tak to... Dobrota. 6 eur, 4 kusy. Pobyt zhruba na 4 noci cez jarné prázdniny pre trojčlennú rodinu s polpenziou vychádza okolo 1200 eur. Samozrejme s raňakami to vyjde okolo 800 eur. Večere sú pomerne vyššie cenovo nastavené, 30 eur na osobu dospelú, 15 eur na dieťa, ale zasa je to s puncom šéfkuchára, takže je to vyššia úroveň, treba si zaplatiť, ale tá kuchyňa je tam výborná, tá gastronomia, či možnosť à la carte. Keď si zaplatíte večeru, tak sa kľudne môžete v hotelovej reštaurácii pri lobby bare navečerať z jedálnička, ktorý tam majú, z menu, a kuchyňa je výborná. My sme boli s pobytom maximálne spokojní, boli sme tu 4 noci, 5 dní, môžem veľmi odporúčať tento hotel a užili sme si to v plnej miere, či čo sa týka strávy, wellnessu, lyžovačky. Takže sa teším na ďalšie dobrodružstvo, priatelia. Pokiaľ ste sa dostali sem, tak dajte like a odber. Ďakujem pekne a zasa sa tešíme pri ďalšom dobrodružstve.